Casa Compu, Upgrade Brainer. Keď budeš na kompe, jak je dlhá chvíľa, tak pridaš na váhe 15 a pol kila. Keď pridaš na váhe 15 a pol kila, z baletu sa ti potom navráti sila. Keď budeš stúpiť tak druhými baletkami, tak sa tam budeš točiť do opačnej strany. Keď sa tam budeš točiť do opačnej strany, tréner sa nasere a skončí za dverami. Keď potom za dverami natiahneš si lajnu, tak potom chvíľu budeš mať o svete šajnu. Keď potom chvíľu budeš mať o svete šajnu, tak zvítaš do čela a máš hrču fajnu. Neriskuj tomfu a zbav sa kompu, volaj 0200-301-500 Brajne. Keď budeš na kompe kúkať furt na porno, tak budeš potom mať zo života hovno. Keď budeš potom mať zo života hovno, tak pôjdeš do lesa a hodíš si to rovno. Keď nakoniec upustíš tohoto vrtochu, tak pôjdeš na štadión kočulúvať trochu. Keď pôjdeš na štadión kočulúvať trochu, lahneš si na lap a vyšľúpeš plochu. Neriskuj rolbu a zbav sa kompu, Brajne prvá mozgová sieť. Thank you.